Let's go. Vnímam firmu Deutschmann ako stabilného hráča na špedičnom trhu. Ja keď si spomínam na Deutschmann, tak pre mňa je to odkaz toho, že vždy sa dá. Čo je geniálne na tejto firme je, že je to strašne dobrá nálada vždy. Ma prekvapilo, akí sú tu skromní a pokorní ľudia napriek tomu obrovskému úspechu. Dámy a páni, prichádza Miriam a Jožo! Dnes, keď sa pozeráme späť na naše začiatky, môžeme byť hrdí na to, čo sme spolu dosiahli. Dáme teda si veľký príbytok. Gratulujeme. Pre mňa Deutschmann je moja druhá rodina, sú to moji priatelia. Deutschmann je firma, ktorej som od začiatku, momentálne najstarší zamestnanec po majiteľoch a úžasné na tom je, že vlastne tá firma rastie. To je taký druhý domov, takže si tvorím takéto prostredie ako doma, aby som sa cítila dobre a cítim sa dobre. Deutschmann pre mňa znamená stabilitu, kolektív perfektný, jednoducho šťastie. Ja som vo firme v podstate tretinu môjho života. To je v podstate od srdca celá práca, celý môj život, to je Deutschmann. Hýbeme svet okolo nás k lepšiemu a za to vám zo srdca ďakujem. Hlavne by som chcela poželať firme Deutschmann, aby sa naďalej darilo. Ja by som poprial vytrvalosť. Veľa skvelých ľudí. A hlavne nech je Miriam pri plnom zdraví s Jožom. Nech sa firme darí, nech je taká srdečná a taká láskavá ako všetkým ako doteraz. Prial by som si, aby táto firma fungovala tak ako doteraz. Tak, aby prinášala osoch celému regiónu, v ktorom sa nachádza. A Deutschmann je príkladom toho, že každý človek stojí za to a dokáže vám pomôcť uskutočniť vaše sny. Človek by možno nečakal, že úspešná firma, ktorá zamestnáva desiatky, stovky ľudí, je tu v Trebišove. Čakám až kam to dojde, hej, vlastne až aký veľký budeme a čo všetko ešte dokážeme.